Národné fórum produktivity, ktoré sa konalo v dňoch 5. a 6. októbra, si pre tento rok zvolilo ako hlavnú tému produktivita v ére digitalizácie. Účastníci z podnikovej a akademickej sféry zo Slovenska a zo zahraničia diskutovali o zvyšovaní konkurenčnej schopnosti hospodárstva Slovenskej republiky v 4 tematických blokoch: produktivita a hnutie produktivity, nové prístupy k organizácii zlepšovania produktivity, digitálny podnik a vplyv technológií digitálneho podniku na produktivitu, Smart Industry, priemysel 4.0 a učiaci sa podnik. Hlavným organizátorom podujatia bolo Slovenské centrum produktivity, ktoré má za sebou už 25 rokov aktívnej činnosti na poli zlepšovania, vzdelávania a popularizácie problematiky zvyšovania produktivity. Juraja Hromadu, predsedu správnej rady Združenia Slovenské centrum produktivity, sme sa spýtali na to, ako hodnotí vnímanie témy produktivity v priemyselných podnikoch a vzdelávaní a kde sa v tejto oblasti Slovensko za posledné dekády posunulo. Keď sa zamýšľame nad produktivitou, tak samozrejme častokrát vidíme v tých ukazovateľoch, tých makroekonomických ukazovateľov, že ako krajina sme stále hodnotení skôr ako taká nejaká podpriemerná krajina. Napriek tomu aj z tých mojich osobných skúseností viem potvrdiť, respektíve vidieť, že keď prídem do spoločnosti ako treba aj Kia Slovakia, napríklad Volkswagen Slovakia, alebo veľa takýchto medzinárodných spoločností, ktoré tu majú závody, tak v rámci svojich koncernov sú určite hodnotené ako jedny z tých lepších, ak nie dokonca najlepších závodov v rámci nejakých takýchto medzinárodných skupín firiem. A určite to nebude len tým, že si to zaslúžia len tak náhodne, ale určite to musí byť práve podporené aj tým, že dosahujú určité výsledky a tieto výsledky by určite nedosiahli bez toho, aby dosahovali dostatočne dobrú úroveň produktivity v rámci toho, ako sú interne hodnotené. Zaujímalo nás aj to, či je možné v období takých turbulentných zmien, ako je zvyšovanie cien energií, nefungujúce dodávateľské reťazce a neistota z hľadiska geopolitického vývoja, myslieť v priemysle na zvyšovanie produktivity. Tí, čo sa tej produktivite venovali dostatočne, tak v tejto chvíli majú určitú výhodu, lebo jednoducho sú na nejakej vlne, sú zvyknutí s tým, že sa produktivitou musia neustále zaoberať a môžu tým pádom jednoduchším spôsobom prežiť aj takéto ťažké obdobia. A tí, čo sa tomu zaoberali menej, tak v tejto chvíli nie, že či majú priestor, týmto pádom majú extrémne veľký tlak na to, že sa tou produktivitou práve musia zaoberať a aby dokázali vôbec prežiť takéto ťažké obdobie. A tí, ktorí sú dostatočne rýchli, flexibilní a s dobrou produktivitou, tak majú šancu a nádej, aby aj takéto ťažké obdobia naozaj zvládli niekedy dokonca aj s lepšími výsledkami, ako možno aj v takom klasickom bežnom období. Práve tá kríza, ktorá bola, energetická, dostupnosť rozbitej vlastne dodávateľské reťazce, im nastavila troška inak priority. To znamená, že možno práve tá digitalizácia, to, čo potrebujú na to, aby stransparentnili tie vlastne dáta v tej výrobe, tak sa troška pozastavili. A tým pádom vlastne nemajú ako keby tie informácie, ako im tie výroby bežia. Nevidia do toho, že kde tá vlastne produktivita viazne, kde majú tie bottlenecky a vlastne na čo sa zamerať, aby efektívnymi, jednoduchými, rýchlymi opatreniami spravili nejakú väčšiu pridanú hodnotu. Takže ja si myslím, že toto je vidno všade a možno, že aj dosť veľa aj v tom automotive biznise, že vlastne sa pozastavili troška tie inovácie, lebo jednoducho tie firmy bojovali o prežitie a mali úplne iné priority. Vyrábať, udržať ľudí a získať v podstate materiál na výrobu a takéto investície išli trošku bokom. Určite musia, lebo všetky tieto vplyvy sú buď prirodzené, alebo vždy niečo príde. V automobilovom priemysle alebo v akomkoľvek priemysle vždycky budú výzvy. To znamená, každá spoločnosť jednoducho musí takéto zlé podmienky sa snažiť poňať ako možnosť rastu, zlepšenia, pretože ak by kdokoľvek z nás špekuloval, tak to je cesta k strate, respektíve k zániku spoločnosti. Čiže akákoľvek situácia príde, a príde ešte veľmi veľa víziev, jednoducho spoločnosť sa musí starať a rozmýšľať, ako to prekonať a ako byť pripravený a ako byť posilnený na ďalšie vízie, ktoré prídu. A oni prídu.
Takmer v každej prezentácii sa odborníci dotkli aj prelomových technológií, ako sú robotizácia, umelá inteligencia či 5G siete. Do akej miery tieto technológie vplývajú na produktivitu? Priemysel 4.0 je jednoducho niečo, čo nám môže pomôcť pri zvyšovaní produktivity ako takej. Čiže jednoducho neustále sa hľadajú nástroje na to, ako môžeme zvyšovať svoju produktivitu a tým pádom aj svoju konkurencieschopnosť. Čiže je to len ďalší z kľúčových nástrojov, ktorý nám v súčasnej dobe pomáha. Finálny cieľ je mať vysokú produktivitu, to znamená, že s minimálnymi nákladmi vyrábať čo najrýchlejšie a čo najviac, s vysokou kvalitou. Produktivita je cieľ, Industry 4.0 je vlastne súbor nástrojov, ako sa k tomu cieľu dostať. To znamená, je to spôsob, ako dostať informácie z tých výrobných liniek, zistiť, ako fungujú. Industry 4.0 je v podstate jedinečný nástroj, ako vlastne tú produktivitu posunúť oveľa vyššie. Ja si myslím, že to ide ruka v ruke. Veľa ľudí hovorí, že to je revolúcia 4.0. Ja si myslím, že to je evolúcia. My ľudia a takisto náš svet je o neustálom zlepšovaní. A ten priemysel 4.0 nám prináša nové nástroje, ktoré sme nepoznali ešte pred pár rokmi, o ktorých sa našim rodičom ani nesnívalo, alebo čítali to v science fiction knižkách. Dneska je to tu a skutočne nesmie to byť len hračka. Musí to byť praktický nástroj na to, aby ste boli jednoducho lepší ako tá vaša konkurencia. Aby ste dokázali prežiť, aby ste dokázali generovať také výsledky, ktoré vám umožňujú investovať do svojich ľudí. To je v prvom rade investovať do ľudí, aby zvládli tento rast a potom samozrejme do tých technológií, ktoré potrebujete na to, aby ste boli zaujímaví pre svojich zákazníkov. Účastníci podujatia sa zhodli na tom, že Slovenská republika v svetovom súťažení v raste produktivity má na to, aby dosiahla porovnateľné parametre s poprednými ekonomikami sveta. K tomu je potrebné aj skvalitnenie činnosti Rady vlády pre konkurenčnú schopnosť a produktivitu, aj premyslené, pružné a efektívne riadenie slovenských programov, akými sú plán obnovy a odolnosti a program Slovensko 2021 až 2027. Nemôže to byť iba honba za minutie finančných zdrojov, ale musí to byť súťaž o efektívne a ucelené riešenia prinášajúce prelomové zvyšovanie produktivity v hospodárstve Slovenskej republiky.